S migrénami bojujem už od detstva, ale konečne som našla to správne riešenie. Volám sa Petra Klačanová a som ambasádorkou značky Aku Piercing. Strávila som čas v rôznych pracovných profesiách, ale zdravie a krása mi boli vždy blízke. Počas môjho pôsobenia v kozmetickej oblasti som sa stretla s mnohými ženami, ktoré trápia viaceré ťažkosti. A preto som sa rozhodla pre akupresúrne piercingy. Pre mňa osobne bol prelomový migrénový piercing a preto chcem pomáhať aj ostatným, ktorí majú nielen tento problém. Migrénový piercing je založený na starodávnom akupresúrnom bode, ktorý vyvíja tlak na vagus, tzv. Blúdivý nerv, a tým napomáha zmierniť, ba až odstrániť rôzne druhy bolesti hlavy. Migrénový piercing sa spolu so Shenman piercingom vkladá do takých bodov, ktoré pomáhajú uvoľniť telo a odstrániť bolesť. Shenman piercing je taktiež vhodný a veľmi nápomocný v prípade zmierňovania psychosomatických ochorení, ako napríklad stres, panická úzkosť alebo depresie a taktiež aj poruchy spánku. Vo väčšine prípadov príde požadovaný efekt piercingu po 2 až 3 týždňoch. Každý človek reaguje inak, každý je inak citlivý, aj tie nervové zakončenia v uchu sú inak citlivé, takže sa nedá povedať, či je to pre niekoho bolestivejšie alebo nie je to bolestivejšie. Zo skúsenosti môžem povedať, že aplikácia nie je bolestivá. Čakáme na vás v priateľskom prostredí v Šamoríne na ulici Hlboká 14. Rezervujte si svoj termín a dajte svojmu životu šancu žiť bez migrény a iných ťažkostí.